Takže vás pozdravujem na konci 49. dňa. Dneska končil Puškár. Myslím, že okolo pol tretej dobiehal. Je to jeho najlepší čas. Zlepšil sa o nejakých 14 hodín alebo tak. Čo je úplne fantastické. Mal posledných pár dní, mal trošku problémy. Potreboval chiropraktika, ale nakoniec sa mu podarilo to nejak dať dokopy a zvládnuť to. Čo sa týka počasia, bolo strašne horúco dneska, ak večer začalo ešte k tomu byť aj vlhko. Začalo, celý deň bolo úplne jasno a slnko pálilo cez 30 stupňov vysoko. Takže to bolo veľmi ťažké pre všetkých bežcov. Takže mali určite ťažký deň. No ostatný, Atmavir vyzerá úplne v pohodičke, ten končí zajtra. Myslím, že bude ostávať nejakých 37 mil alebo tak, takže bude končiť niečo niekedy po obede. No, Vasu išiel klasicky ako posledné dni. Už v podstate len to nejakým spôsobom snaží doraziť. Mal veľa problémov s tými otlakmi celý závod, takže sa celkom trápil s nimi. Pravo, že doteraz to nemal nikdy také. Keď robil tie 6-dňové, 10-dňové, tak, no, tak toto je predsa niečo iné. Za tam, keď máte otlak, tak za pár dní vlastne koniec závodu, ale tuto ešte dostanete otlak a týždeň sa s tým trápite ešte. Takže. Stutiš šiel ma dneska ďalší ťažký deň, bolo strašne horúco a niekedy proste, keď sú takéto horúce dni, má veľké problémy. No aj teraz mal problémy, takže sa zase išiel veľmi pomaly. Celý deň kráčal a trápil sa. Pradip išiel klasicky ako posledné dni. Išiel veľmi dobre a vyzerá veľmi dobre. Arpan má vyzerá, že jeden z najlepších dní doteraz. Určite by mu asi najviac za posledných niekoľko týždňov. Vravol, že aj dobre sa cítil, celý deň v podstate behal. A išiel veľmi dobre. Baladev tiež už posledných niekoľko dní mala lepšie dni, už v podstate behá veľkú časť dňa. Doskoro ráno, keď dneska bolo teplo, aj tak vyzeral, že dokonca dokázal behať s Atmavírom, čo je dosť dobré, pretože Atmavír beží dosť rýchlo. No a Andalahari, klasika, išiel svojím tempom, kráčal celý deň. V podstate najväčšou pravdepodobnosťou do konca závodu bude kráčať, ale je spokojný, žiadne nešťastie alebo čo. Proste robí svoje maximum, na ktoré teraz má, je spokojný, myslím si, že takže nič mu nechýba, je šťastný. Dobre, zajtra vyzerá, že budú mať zase ďalší ťažký deň, naopak mesto Horúčavy majú byť nejaké búrky veľké, takže Atmare bude asi za nejaké nepríjemné počasie končiť, ale to je proste súčasť závodu. Ja už dneska iba oddychujem, som v podstate spal 13 hodín v kuse, takže sa dám dokopy a stále ešte veľa spím a budem asi veľa jesť, takže. Dobre, modlitba na dneska je z 31. júla 2007. Little by little I must change my life only in God's own way. Kúsok po kúsku musím zmeniť môj život Božím vlastným spôsobom. Takže to je na dnes všetko a uvidíme sa zajtra.